Čaute, skôr ako začneme tento vlog, by som vás chcel pozvať na otvorenie nového priestoru, ktorý sa volá Fleck. Tento priestor spravilo IPčko v Trnave a 14.7. tam budem cca od nejakej tretej, takže ak nemáte čo a chcete sa tam prísť pozrieť, vypočuť si diskusiu, ktorú tam budem mať, bude tam mať aj koncert Medial Banana, veľmi rád vás tam uvidím, môžeme spolu pokecať, dať nejakú fotku. 14.7. od tretej v Trnave, dávam link dole do opisu videa, teším sa na vás. No a teraz už môžeme ísť na Fleck. Neuveriteľné, prší, konečne, ja som myslel, že žijem na Sahare. Nechal som otvorené okno a trošku nám tu potiekla vodička. Oh shit. Tu máme znovu vodopady, aspoň bude konečne trošku sviežo, lebo už to teplo začalo byť neúnosné. Pamätáte si, ako som strašne nadával na YouTube Shorts? Uvedomil som si ale jednu vec. Ak chcem byť stále na očiach, mal by som ich robiť. Nejde nic. Budem sa snažiť aspoň raz týždenne spraviť nejaké zaujímavé shortsko, či už s nejakým produktom, alebo nejaký rýchly klip zo streamu, niečo proste, aby to tam bolo fajn. Ja mám na dnes hotovo, bežím sa zastaviť do Mekáču, cheat day, ktorý mám tak 4 krát za týždeň a bežím na nový byt, lebo je tam ľudská dneska sama a stala sa jej nehoda. Nepríjemná nehoda. Dnes je sviatok a vyzerá to tak, že nie som jediný, kto sa rozhodol si dať na obed McDonald's. Tak toto väčšinou býva, keď sú sviatky alebo víkendy, no bohužiaľ. Ahoj ty kôpka nešťastia, donesol som ti lahvotku. Mokrý McDonald's, lebo vonku začalo pršať. Aká nehoda sa ti stala, ľudská? Ja tam nechcem. Povedz mi prosím, prečo je tu pustený ventilátor? Ľudské sa pri umývaní podlahy podarilo vyliať vedro s vodou a tá voda zatekla aj dozadu a nevládala posunúť práčku, takže sa modlíme, aby tu nevznikla úrampa z tej podlahy. Konečne mám informáciu na tejto opache, ktorá tu straší už mesiac. Prídu ju vo štvrtok od dnes. Neveril som... Jednu reklamáciu riešim reálne, že mesiac. Gumáci sú v tej firme normálne. Jeden človek mi na infolinke povie úplne niečo iné ako druhý. Som z toho nervózny, fakt. Ľudská, kedy bude nábytok? Ja neviem, ja som z toho tiež nervózna, lebo máme posteľ a jeden nočný stolík. Čak to stačí, nie? Markízo, prosím ťa, to čo mám v ruke? Vysvetlíš mi to? Jak i ty volá domov, tak teraz ty budeš volať na druhú stranu toho vysielača. Toto vyzerá jak Čapi, jak ten robot z toho filmu. To ver, dosah, ktorý udáva výrobca, a to 300 metrov, je taký, že to akože fakt funguje. Bezdrôtový prenos z tvojej kamery do tohto náhľadového monitora. Áno, čiže ty povieš čo najďalej odo mňa a ja ti budem dávať inštrukcie, čo máš robiť. A že či to k tebe ten signál prejde. No máme to setupnuté, pozrite sa, ja som vlastne tuto, tam je Martin a ideme to otestovať. Papa! Aktuálne som prešiel na dĺžku celú medickú záhradu a ja ho stále počujem, stále ho vidím, bez lagov, bez problémov. Toto je absolútne game changer pre náročnejšie produkcie, kde musíte byť ako režisér mimo kameramana. Geniálna vec. No čo hovoríš, Martinko? Veľmi pre mňa som prekvapený. Si zober fakt, že takáto malinká proste skrinka. Jak by som to nazval, že to sú veci, ktoré ty že vyslovene že k životu nepotrebuješ, ale keď ich máš, je to hrozne super. Vítajte späť na byte. Máme nejaké nové veci, ktoré sa nám podarilo kúpiť. Ľudská tu vykladá takéto krásne sklenené dózy, kde bude čo? Tam bude všetko korenie, čo máme. Pekne popísané, čo kde je. Do spálne sme kúpili takýto nádherný obrovský koberec. Máme nádherné vínové poháre. Je to veľmi neobvyklý pohár. Vojde? Hej. Vojde, aha. Ideme si kúpiť čučo do nich? No a kúpili sme túto vec, pretože v spálni máme takéto okrúhle svetlo. To tu nechceme, dáme ho preč. Spustíme zo steny toto a ľudská objednala ručne robené také tienidlo. Odkiaľ to je? Z Maroka. Z Maroka. Bude to tu proste vyzerať tak veľmi plážovo. Ako sa volá ten štýl? Boho. Boho štýl. A ešte máme do toho takúto žiarovku brutálnu. Extrém. Ešte máme čističku vzduchu, ktorú som dostal. Veľmi pekne ďakujem. Link na ňu vám dám dole do popisku videa. Snáď sa nám bude trošku lepšie spať. No a máme ešte takýto obrovský rám. A tam bude ten print. Aha, takto. To je super, to je proste úplne úžasné. Vybavené. Veľmi krásne to vyzerá s tým kobercom. Ešte keď tu bude to svetlo, budeme mať peknú spálňu. No máme otvorenú túto čističku vzduchu.
funguje to. Budeme mať čistý vzduch. Ja ti tam dačo ukáže. Je na to aj apka. Stiahol som si aplikáciu do telefónu, ale bohužiaľ potrebujem Wi-Fi na to. Wi-Fi tu ešte nemáme, takže s tým budeme musieť počkať, až kým ju tu budeme mať. Máme novú lampu. Myslím si, že to vyzerá akurát. Tak myslím, toto tu ostane. Nachádzame sa v My Hive, tak sa to tu volá však. Áno, presne tak. Jergi ma pozval do jeho podcastu Jergi Talks. O čom sa budeme rozprávať a o čom sú tvoje podcasty? No takto, o čom sa budeme rozprávať, to závisí na tebe. Aha. Pretože moje podcasty sú profilové rozhovory úspešných ľudí, takže ja som rád, že si prišiel. Kedy to vydávaš? 17. júla to vieš. Tak 17, no tak v ďalšom week vlogu to a uvidíte. A linky tam stále môžeš dať. Akože linky sem môžem dať, ale ja vám to aj tak prezdielam cez Instagram a tak ďalej. Veľmi sa na to teším, dlho som nebol v žiadnom takomto podcastíku. Bude to fun? Ja hovorím, že to fakt závisí od toho, čo ty budeš rozprávať. A keď budem ticho celý podcast? Tak sme v piči. Donesli sme sem prvý veľký kvet, ktorý už nutne, ale že veľmi nutne potrebuje presadiť. A donesli sme sem aj naše umenie, ktoré sme mali na starom byte. Toto som vám vlastne neukazoval. Áno, pozrite sa, ešte to tam není napevno. Musíme vymyslieť, kde v byte to vlastne dáme. Ale pozrite sa, aký luxusný pejvák bude mať Mia. Vieš, čo bude najvtipnejšie? Keď ho absolútne odignoruje. To si nemyslím. Čo to tu majstruješ, ľudská? Jaj, dobre, ďakujem. Let that shit go, to si ty urobila. Nevedeli sme sa rozhodnúť, či dáme let that shit go, alebo welcome to the shit show, keď niekto príde na záchod. No, ako to tam bude držať? No, neviem. V spálni sme spravili menšiu úpravu, toto Miuškine bydlo sme prenesli sem do rohu a podľa mňa sa to sem fakt, že hodí, vôbec to tu nezavádza, je to tu veľmi prirodzené, že? A urobili sme ešte jednu vec, posunuli sme tento koberec viac do priestoru a teraz to vyzerá oveľa lepšie, oveľa prirodzenejšie ako predtým, páči sa nám to. Už teraz tu mám proste z tejto spálne absolútne popiči feeling. Bude to tu príjemné, ľudská, veľmi. Máme nedeľu a skôr ako sa pustím do strihania tohto týždňového vlogu, tak tu idem dokončiť to, čo som začal, a to je svietidlo. Samozrejme zatiaľ bez tienidla, ale nemôžem to nechať takto viseť. Nasadiť tam hento svetlo, to bol normálne, že Mordor, ale podarilo sa to, teraz už len počkať na tienidlo, veľmi krásne. A tento Miuškin dom sme nakoniec presunuli sem, už sme ho aj upevnili do steny z boku a z hora, tam bol taký šrob, ktorý to drží a bude to tu krásne. Kúpil som za 5000 euro takú brutálne novú telku s technológiami rôznymi, tak potom vám ich ukážem. Dobre. Hotovo, vybavené, bežím strihať tento vlog.